Ahojte, moje meno je Jaja a vítam vás pri dnešnom videu, kde si predstavíme a zložíme túto priestrannú a elegantnú klietku Suzan 102, ktorá je určená pre morčatá a zajace. Jej rozmery sú dĺžka 102 cm, šírka 57 cm, výška 87 cm, rozostupy medzi mriežkami sú 2 cm a hĺbka vaničky je 15 cm. Tento typ klietky si viete zakúpiť aj v iných veľkostiach pod názvom Suzan 82 a Suzan 120. Ako sami vidíte, súčasťou výbavy je napájačka, plošina, krmítko, rebrík a senník. Veľkou výhodou tejto klietky je plne otvárateľná horná časť klietky, bočné dvierka s poistnými zámkami, rýchlu manipuláciu vám zabezpečia kolieska, ktoré sú súčasťou výbavy a vďaka zásuvnej vaničke bude pre vás čistenie klietky veľmi jednoduché. Poďme sa spoločne pozrieť na časti klietky. Takto vyzerá rozložená klietka, v ktorej časti sú vrchná mriežka, bočné diely, spodné nosníky, vrchné nosníky, napájačka, plošina, krmítko, poistné zámky, plastové úchytky, kľúč, šrúby, kolieska, senník, rebrík, plastová vanička, zadná mriežka a predná mriežka. Stavanie celkovej klietky začíname tým, že si vezmeme bočné steny klietky a spodné nosníky. Tie upevníme k bočnej stene tak, aby dierky smerovali nahor. A dotiahneme. Po namontovaní nosníkov si vložíme prednú a zadnú mriežku. Pri montáži prednej mriežky použijeme vrchný nosník, ktorý má na svojich koncoch záchytné účko. Tieto nosníky si mierne zašrubujeme, aby nám ostal priestor pre založenie vrchnej mriežky. No a dotiahneme. Ak vás Suzan 102 zaujala, tak tento výrobok, ako aj všetky potrebné informácie, nájdete na našej webovej stránke www.abczo.sk, ktorá sa vám zobrazí dole v linkoch. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás pri ďalších videách. Ahojte!